George Clooney, Johnny Depp, Brad Pitt, ale i ďalší sú pre mnohých vzormi, či už správaním, vystupovaním a v neposlednom rade i oblečením. Práve v móde sa v poslednom čase cítia byť istejší aj muži na Slovensku a už to nie je len doména žien. Dôkazom toho bola i originálna anketa Najlepšie oblečení muži Slovenska 2012. Gala večer Marko Mireli sme s našou kamerou navštívili i my. Nominovaných bolo 45 známych i menej známych mužov z rôznych oblastí, a to majitelia firiem, top manažéri, umelci, politici, speváci, herci či bývalí športovci. Tak myšlienka vznikla v podstate postupne, sme nad tým rozmýšľali, že aj slovenskí muži sú krásni muži, dobre oblečení, tak sme si to tak nejak premýšľali, že ako by sme to zrealizovali, že aby sme to ukázali Slovensku, že aj my máme byť na čo hrdí. Tak určite ma to potešilo. Samozrejme, tak ako u väčšine mojich kolegov pomáha manželka alebo priateľka, tak u mňa to bolo takisto. A v podstate teraz mám takú dilemu, lebo ideme takú pánsku jazdu do New Yorku a moja žena hovorí, určite si nič nekupuj sám, lebo to by nemuselo dobre dopadnúť. A v mojom rodnom meste viem, že teda keď to aj ľudia nedajú najavo, ale tak vie, človek sa dozvie, ako si to šuškajú a je tam nominovaný a tam. A áno, zaväzuje to trošku už tak nejak sa dávať pozor. Celkovo je to, myslím, pre Slovensko prínos, že vôbec nejaká takáto anketa je, aby mužov trošku aj podporila v tom, aby sa lepšie obliekali, alebo aby neboli takí konzervatívni. Zámerom ankety nebolo kritizovať, ale naopak vyzdvihnúť pánov, ktorí si dokážu so svojím oblečením poradiť a zároveň ich prezentovať ako vzory, ktoré môžu byť pre iných inšpiráciou. Som primátor mesta, som poslanec Národnej rady, stretávam sa s ľuďmi a myslím si, že aj vo verejnej funkcii je potrebné sa dobre obliekať, pretože tým zdávame aj úctu. Človek má nosiť to, v čom sa cíti dobre, v čom inšpiruje partnera svojho, v čom inšpiruje okolie. Mal by sa cítiť tak, že viete, že mi to sedí a že som v tom doma, cítim sa v tom pohodlne, nie som v tom zošnorovaný. Ja by som povedala, že mi tu trochu chýbali aj chalani, ktorí nemajú teda taký striktne biznis štýl, ale sú takí voľnoštýliari a cez to všetko vypadajú fantasticky a vypadajú báječne, pretože si myslím, že každý kus odevu sa musí vedieť nosiť. A vždy, keď treba hrám nejakú inscenáciu a modná návrhárka, alebo teda divadelná výtvarnička urobí nádherné kostýmy, tak hovorím, Pane Bože, ja tu musím teraz dohrať tie šaty, aby ma tie šaty neprehrali. A to isté patrí aj mužom. V móde sa pohybujete veľmi dlho, tak ako sú na tom tí naši slovenskí muži? Čo by ste na nich vyzdvihli a naopak, v čom majú ešte nejaké tie rezervy? Tak vyzdvihla by som asi možno to celé, že teda záleží im na tom, ako vyzerajú, ako sa o seba starajú, že majú kvalitné veci, že záleží im na tom teda, že si kupujú kvalitu, a na druhej strane zase niektoré detaily, ako podceňujú doplnky, ja neviem, krávaty nevhodne zvolia. Mne strašne vadí, a to je mužové u žien u nás, sú vlasy. Elementárna vec je to, čo je prirodzené, tak je pekné. Vždy to tak bolo a vždy to tak bude. A všetky tie čierne farby a oranžové a hnedé a taká tá úplne čierna, čo si dneska dávajú 14, 15, 16 ročné dievčatá, tak to je hrôzo strašné. Nielen k ženám patria rôzne doplnky, ale i muži si čoraz viac potrpia na svoj vzhľad a na ozvláštnenie outfitu šatkami, trákmi, šálmi či kravatami. Tak ako žena by mala mať dobrú kabelku a ženy majú radi kabelky, tak si myslím, že muži by mali mať dobré hodinky. Ja som taký sakový, aj keď mám džíny, dám si sako. A práve keď spievam moje vlastné pesničky, väčšinou kombinujem to sako s tričkom a keď spievam swing, tak si dám košelu a sako. Takže to sako asi patrí ku mne. Ja to nepreháňam, priznám sa, ale v každom prípade chcem tam mať smoking poriadny, ale čo sú napríklad také dôležité veci, manžety, teraz ich nemám tu, no to nie je tá košela, ale na to si taktiež potrpím. Podľa organizátorov nie je dôležité, kto bol prvý, 30. alebo 45. Víťazmi a ocenenými sú teda všetci, pretože reprezentujú svoj vlastný štýl a sú odvážnejší ako tí ostatní. Takže, milí páni, ak ste pre tento rok váhali, ďalší ročník si určite nenechajte ujsť.